Čaute priatelia môjho YouTubeového kanálu a variacich videí. Dnes si pripravíme mrkvové záletky. Na ich prípravu potrebujeme samozrejme mrkvu, ktorú si očistíme. Máme na to takúto šikovnú škrabku. Mrkvu si nastrúhame na strúhadle alebo na drháku. Pozdravujem Majkyho a Piera, Evelínku, samozrejme Luboša Zajaca, členov môjho kanálu. Keď máme mrkvu takto pekne nastrúhanú, pokračujeme ďalej v príprave. Nachystáme si olivový olej. Toto je kvalitný taliansky olivový olej. Dovoz priamo z Itálie. A mrkvu si dáme na tento olej osmažiť, podusiť. Nezabudnite dať odber, ak ho ešte nemáte. A môžete sa stať aj členovia môjho kanálu, tak ako Luboš Zajac a Majky a Piero. Mrkvu si premiešame, posolíme halitovou soľou. Okoreníme korením 4 farieb. Pridáme si tavený syr, v tomto prípade karičku, môžete ho tam vytlačiť celý a znova si to premiešame, vznikne nám taká hustá hmota alebo hustá masa. Ďakujem vám za každý ten like, odber a zvonček a za každý komentár. Zvonček je v podstate pre vás, aby vám žiadne z mojich videí neutieklo. Tu máme nakrájané bravčové karé. Takto pekne mi ho rozkrojili v mesiarstve. Toto bravčové karé si poriadne naklepeme. Posolíme a pokoreníme. Na naše vyklepané bravčové karé si dáme mrkvu, ktorá bola podusená staveným syrom, v našom prípade karičkou, posolená, pokorenená, tak ako ste videli vo videu. Túto hmotu si nanesieme ešte teplú. Našu zmes si posypeme bazalkou, môžete posýpať aj oregánom, je to len na vás. Bazalka tomu dodá takú zaujímavú chuť. Vyskúšajte, naozaj vám odporúčam toto jedlo a tento recept. Potom si naše mäsko zatočíme a máme ako takého španielského vtáčika. A tento postup zase zopakujeme. Prípada ako také španielské vtáčiky. Ale neviem, ešte mrkové závitky to nazveme. Vidíte, krásny.
Takto. A pokračujeme ďalej. Mäsko je bravčové kare. Musíte ho vyklepať tak, že budete vidieť až k Majkymu do kuchyne. A ty sa čo smeješ? Himalajská soľ. To mám v doze od Nutelly, to nie je originál taká. Ona je taká rúžovúčka tá soľ. Takže v originálnom recepte je himalajská, takže dáme himalajskú soľ. Som teda na soľu Fest a korenie. Viete, aké ja používam toto korenie. Tak opäť znova snažte sa rozdeliť si tú plnku, aby vám vyšla na všetky závitky. Už máme 3, budeme mať 6 tých závitkov. Takto to máme. Takto máme ďalší závitok. Tak niečo, takto pekne zase zatočíme. Naše krásne závitky. Vidíte, toto troška. Ešte to môžeme povrchu troška posoliť, pokoreniť. Tak. Načistíme si česnak. A spravíme si takú omáčku rajčinovú, v podstate z kečupu. Po prípade, ak by ste mali nejakú cesnakovú omáčku, môžete si tam dať. Tak. Približne. Zase vidíte, robím od oka. Nemám to nejako odmerané. Na ktorý si dáme olivový olej, aby to bolo trošku zdravšie. A poukladáme si naše závitky. Takto, čo poviete? Túto omáčku, ktorú sme si spravili, dáme na vrch. Pozerám trošku na kameru, že či náhodou sa nevypla. To nie je nič nové, keď sa mne toto stane. A na vrch ešte môžete dať, viete čo? Na vrch sa môže dať bazálka. Myslím, že to bude OK. Takto, aby mi to neunikalo spod toho. Vypláchnem ešte tú misku a podlejem to tam s tým. Tak, to je podliaté a zakrieme aľobaľom a dáme si napiecť do truby. Šups, je rozohriatá. Dobre, že to je truby. Tak. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa, prajem vám dobrú chuť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Môžeme podávať so zemiakovou kašou a čalamádo.